Čaute, v tomto videu si predstavíme špeciálny gravitačný dopravník, osadený gravitačnými valcami, vážiacím dopravníkom a zase gravitačným dopravníkom. Šírka dopravníka je 650 mm, v prvej časti vychystávacej 1,5 m, vo vážiacej časti 1 m a v baliacej časti 1,5 m. Išlo o to, že zákazník, ktorý si vychystáva objednávky, potreboval svoje balíky vážiť. Jednak kvôli kontrole toho, či údaj o váhe z e-shopu alebo z objednávky sedí s reálnym stavom, aj kvôli tomu, že rôzni prepravcovia majú rôzne hmotnostné limity. Takže v prvej časti, kde si vychystávam, mám tu aj odkladací priestor na nejaký zásobný baliací materiál, môže to byť stretch folie, výplňový materiál, čokoľvek. V hornej časti mi niekto buď to nachystá, alebo si tam donesiem, vidíte, krabičku s komponentami. V druhej časti, ktorá obsahuje zobrazovací displej o váhe, ktorý si viem vynulovať, vidím, že v krabici už niečo mám. Chcem si napríklad dovážiť to, čo tam budem dávať. Naplním si tam obsah objednávky. Viem, že tento údaj zodpovedá tomu, čo bolo napísané v objednávke, alebo si potom chcem zvážiť celú objednávku, koľko má. Vynulujem si, použijem si a viem, že tá váha je v podstate s nejakou presnosťou. Tento údaj si môžem buď to nechať ako informatívny, viem si ho napojiť na etiketovačku, priamo do ERP systému nášho spoločnosti, aby som si vedel, koľko bola reálna váha toho balíka. Takto naplnený balík z vychystávacej alebo z vážiacej časti do vychystávacej časti, kde môžem mať zase v polícii výplňový materiál, stretch fóliu, alebo už priamo etiketovačku, balík zabalím, prelepím opiacou páskou a buď to extedujem priamo tak, ako som ho zabalil v vystávacej časti, alebo si ho presuniem do stroja wrapping grip, kde si ho môžem omotať stretch fóliou. V podstate, ak aj vy potrebujete takéto riešenie, nie je problém navrhnúť. Štandardné dopravníky sú šírke 500 mm a 800 mm. Vidíte, že toto bol 650 mm široký dopravník. Ak aj vy potrebujete niečo takéto špeciálne alebo dorobiť váhu do vášho dopravníka, do vášho stroja, neváhajte nás kontaktovať na www.vrf.sk. Čaute.